Dneska to budem potrebovať celý deň energiu. Odkykni, Milka. Ľudka! Potrebujem, aby Zuzka mala aktuálny scenár. A takto to tu chodí zatiaľ, čo jedni skúšajú, druhí odpočívajú. No a potom ale ten projekt mám hovoriť len nerozumiem. Nie, to nerobíme takto, Zuzka. Prečo nemôžem ísť? Pribráme sa, šaržujeme záznam. Páne, mali by ste sedieť vo svojom bielom kresle. Sako, čo ideš robiť za sajfu? Kaskadéra. Beduina tam dám, potom to nejaké footworky dám. Hudba! Záznam beží? Takže Sako ide teraz za sajfu. Hudba! Kaskadér. Tak toto je zákulisie pre hvízdy, ale aj my tu budeme. To znamená pre hvízdy. Bravo! Sa tu nerozkrikujú. Došiel neskoro, sa rozkrikujú. A